Keď si spomenul to kladno, tak musíme sa opýtať, že predsa len Jaromír Jager, ty si ešte nebol na svete, on už dvakrát vyhral ten Cup. <laughs> <laughs> že, že, ako sa možno aj tebe ako mladému obrancovi, ktorý má medzinárodnú úroveň bráni taký rád, že, že stále to je náročné, aj keď už toľko nehráva? Ako musím sa priznať, prvýkrát som sa s ním akože kvázi stretol a to som keď som bol, keď som bol mladší, alebo keď som proste už potom bol v New Yorku, vrajím si, že, že ja, že jednak to už asi nikto proste nezažije, akože, alebo, alebo, nemám, nemám šancu zažiť, zažiť, hrať proti nemu a potom som uh, podpísal pár dobice vlastne, keď som sa vrátil, vrátil, z Kanady a tam som sa s ním prvýkrát stretol a ako musím sa priznať, že, v to vôbec není ľahké, takou fakt neký trošku musím povedať, že to je až, až nemožné mu zobrať puk, lebo proste je to, je to, je to kopa salo, je, to, je, to, je, to, je to, hora a keď si ten puk zakrie tou, tým veľkým zadkom, keď sa tam postaví, keď sa postaví ten chrbtom ku mne, tak ja ako nemám, nemám šancu. Ako dobre, možno rýchlosť to už je také ako, ako, keď bol mladší, ale ako, ako tie ruky a tú, tú hlavu a ten brehľad, to, ako, to, to akože nikto nezobral, takže ja si myslím, že... Oh, Neviem ako to teraz teda má, asi oznámil, že, že, že končí po tejto sezóne, ale ja si myslím, že by tam ešte zvládol pár. <laughs>